Na november 89 si spomínam len matne, mal som vtedy 6 rokov, ale o to viac naň spomínam práve dnes. Na začiatok si pomôžem krížovkou a slovom mier, ktoré k téme určite patrí. Na známke je socha slobody. Každý nech si robí čo chce, je aforizmus, ktorý som napísal dávno a dnes aj na písacom stroji opálim ho sviečkou, alebo teda jej ohňom, aby to vyzeralo tak, ako to vyzerá. Ak existuje nejaký symbol, ktorý sa mi pri tomto dni vybaví, tak je to práve tento a okrem dvoch zdvihnutých prstov ešte aj horiaca sviečka. Aforizmus ešte ušpiním kávou a nesmie chýbať dátum. Spodnú plochu využijem na krátky text o tom, o čom november 1989 bol a azda ešte trochu aj je. Na okraj som si spomenul na pesničku Máme sa veľmi dobre od Tomáša Slobodu. Ešte mi tu ostala jedna voľná plocha, tak ju využijem na nalepenie a nakreslenie štrngajúcich kľúčov, lebo sloboda je kľúčová. A sem ešte niečo, čo sme si vtedy slúbili, okrem iného. No a sme na konci, ja vám ďakujem a vidíme sa na budúce.